som nechal na konci, to si nezvykaj. To ešte nie sú ďalkové, bracho, neblikaj. Som o dekádu mladší, ale aj tak tykám. Na to, že nás poznajú, si stále zvykám. Aj tak nás to nezmení, lebo my sme navždy. OK, vítam vás pri dnešnom novom videu, ktoré bude trochu iné než všetky ostatné, ale zároveň aj nie. Kvôli tomu, že takto. Ideme pozrieť auto. Idem pozrieť nové auto. V minulom vlogu sa mi pokazil Mercedes, takže som sa vrátil naspäť k Octavke. A už dlhšie som sa pozeral po jednom aute a dneska ho ideme pozrieť. Celé vám to natočím, som zvedavý, že ak to dopadne, lebo ešte vôbec neviem, že či ho zoberieme, alebo či bude všetko v poriadku. Neviem ešte s jedným chalanom, ale však k tomu sa dostaneme neskôr, ktorý to celé čekne. Takže dneska bude zaujímavý deň a ja si idem dať gym, potom mám ešte nejakú prácu a potom pôjdeme po auto. Takže teším sa, extrémne sa teším, ale zároveň nemám veľké očakávania, lebo viem, že to môže dopadnúť všelijak a môžem byť sklamaný, ale aj tak sa teším. Myslím, že keď to uvidíte, to auto, tak sa vám bude páčiť niektorým. 3-4, dej mi 5, stačí 5, domů 5, aut 5, mega pesni 5 lidí těch, kterým věřím někdy pesni 5 minut, abych dopsal track, už musím jet. Raz, dva, 3, 4, Musím skropnúť to tričko. OK, máme po koloch a je to nemám pero. Čo potrebujem spraviť teraz je viac vecí, ale potrebujem si ich spísať, lebo nemám veľa času a potrebujem predtým, než pôjdeme pozrieť to auto, je to v Nitre, takže je to nejaká hoďka od Bratislavy a pôjdeme o 10, pred 11, ale chcem predtým ešte si akoby prejsť niektoré veci, ktoré mi treba stihnúť dnes, lebo pozeral som, že včera sme mali 2 objednávky z OSS, alebo 3. Včera sme mali 2 objednávky a dneska zatiaľ žiadnu, sú tam teraz 3 na stránke, takže budem potrebovať ich poslať tie objednávky. Hej, takže budem musieť určite urobiť toto, odpísať klientom, skontrolovať video, lebo mám jedno video, ktoré chcem vydať dnes, nejaké jedno reelsko a potom ešte skontrolovať jedno také YouTube video dlhé, ktoré tiež budem dávať na YouTube. Potrebujem si to spísať a určiť tomu nejak prioritu, ale hlavne teším sa, extrémne sa teším. Len jedna vec sa mi stala, alebo nie, že stala. Včera som menil peniaze z českých, lebo ja akože hlavných klientov, alebo väčšinu z mojich klientov mám na OSVČ v Česku. Mám aj SROčku na Slovensku, ale tam proste idú iba slovenskí klienti. Takže som ešte premieňal české koruny na eura, a robil som to cez jednu zmenáreň, ktorú mi odporúčil môj kamoš. A akože ten kamoš, jemu s financiami dôverujem proste asi najviac proste zo všetkých. On je veľmi ščítaný v tých veciach. Ja som včera poslal tú platbu a dnes by to malo prísť na eurový účet, ale stále to neprišlo. A som taký, že nebolo to málo peňazí. A stále neprišli, prišlo mi síce také potvrdenie, ale kámo, proste toto keď je scam, tak proste som skončil. Takže snáď to tak nebude, snáď v pohode prejdú tie peniaze, to vám poviem asi o pár dní, alebo ne o pár dní, možno ešte, nie, dnes vám to poviem. Dám vedieť, že ako to vyzerá, ale teraz idem spísať tie veci a idem sa k tomu dostať. OK, a myslím si, že dnes bude celkom zaujímavý deň, kvôli tomu, že no vôbec neviem, akože to dopadne a že čo sa stane a hej, ale sadol som do auta, vyšiel som za jedným kamošom, lebo ideme to pozrieť ešte s jedným kamošom, ktorý má aj diagnostiku a vie to akože pozrieť to auto, že či je tam všetko v pohode, lebo že ja sa nejak význam do auta, ale nie až tak, že by som proste posúdil, že či proste je to dobré alebo nie. No a išiel som poňho, máme 10:53 a on mi že pred 3 minútami napísal, že či to nemôžeme posunúť o hodinu, že by sme prišli o 1. Takže idem na kávu, idem niekde sadnúť a budem mať ešte hodinu času popracovať. Špaget mi už poslal video na edit, takže môžem to čeknúť, to video. Je to YouTube video a potom mám ešte jedno Instagramové reelsko a to vám ukážem za chvíľu.
Auto sme boli pozrieť v Nitre, kde bolo zaparkované v celkom peknej, čistej garáži a s inými autami. Auto sme dokladne skontrolovali z každej strany, najprv sme si pozreli exteriér, potom interiér, motor. Našli sme jednu potenciálnu chybu, ktorá by mohla byť celkom vážna, takže sme si ju išli preveriť. Boli sme aj v servise BMW, kde bolo auto servisované. Tam sme zistili všetky potrebné informácie, ktoré sme potrebovali na to, aby sme mali istotu, že auto je v úplnom poriadku. Nakoniec sa ukázalo, že išlo len o drobnosť a po 5 hodinách bolo auto kompletne skontrolované. Áno, kontrolovali sme ho 5 hodín kvôli tomu, že som si chcel byť na 100% istý, že to, čo idem kúpiť, bude fungovať dobre a že sa tam neskrýva žiadna chyba. Samozrejme, sám by som to tak neodkontroloval a s tým celou kontrolou mi pomohol môj kamoš, ktorý má komunitu Drive. No a teraz som na ceste domov, spokojný a v celkom veľkej eufórii. Neviem, nemám slov, fakt. We did it, guys. Fakt ja nechápem, akože, jak ma mohlo toto takto zobrať. Neviem, čo by som akože k tomu povedal. Proste máme to. Ty kokos. No ja som akože vymletý. Som v emóciách. Je to prvýkrát, keď som si kúpil také, že vysnívané auto. A asi z toho som proste taký, že Toyaty, no. O jednej sme došli k autu v podstate od 1 do 5 sme to akože čekovali, preverovali sme všetko cez diagnostiku, či je všetko v pohode. A preverili sme a je to všetko v pohode. Takže sme ho zobrali. Potrebujem ho ešte potom prepísať. Crazy, kámo. Chápeš? Mám auto. Vysnívané. Ja fakt aj neviem, že čo mám akože k tomu povedať, lebo asi si k tomu povieme potom neskôr niečo, ale teraz som akože... Neviem, či som bol v takých emóciách. Ja som vôbec nečakal, že ma to takto zobere. Som si hovoril, že OK, že si kúpim auto, jasné, že si rád. Ale že takto... To som nečakal, no. Bro, mám to tak rád, protože jsme to zvyklí a miluju chaos. To vypadá, že nenávidím ráno. To vypadá, že nenávidím ráno. Koukej na mě, jak jsem z toho vyrost. Koukej mami, jak jsem z toho vyrost. Jedno jestli děláš 20 nebo děláš kilo. Nikdy nevymažeš to, co bylo. Já mám to tak rád, bro, mám to tak rád. Neviem, či teraz akože budem rozkecať o tomto aute, lebo je, že 19:29 a my sa ideme s Soňou najesť. Dneska k tomu mám iba to, že som extrémne rád. Snáď všetko pôjde jak má. Skontrolovali sme, čo sme vedeli a motor ide krásne, je to B58, sú akože najlepšie motory. Je to 540 benzín a ten zvuk tam zatiaľ nie je, ale o to sa čoskoro postaram. Určite tam chcem niečo dať, ešte neviem čo, ale musí to mať krajší zvuk, lebo má to potenciál na ten zvuk, je to benzínák. Takže niečo tam spravíme, no. Inak si musím zvyknúť na soft close. Láska? Môžem ísť dole? Ahoj, môžeš ísť dole. Dobre, idem. OK, čakám. No, že musím si zvyknúť na soft close, lebo proste sa to zatvára úplne inak. Už som toľkokrát trieskol dneska s tými dverami. Tí, čo možno nevedia, že čo je soft close, tak to je, že stačí ti keby iba, že privieť tak dvere a on ti to pritiahne. Soft close. Takže Soňa o ničom nevie. Nepovedal som jej, som jej povedal, že idem na kávu s kamošom a kúpil som auto. Ne, srandujem. Ešte tak ďaleko nie som, že by som nemusel nič hovoriť a si kupovať auta. Ale minule sme sa rozprávali s kamošom, že jak Bres, neviem, či ho niekto poznáte. Je to proste taký influencer z Ameriky a on si kúpil teraz Porsche GT3 RS a Gamma Wingout a má asi 3 autá, má Lambo a ešte M3 asi má Bavorák. No a
že jak nám zničil, akože mňa asi nie, lebo ja som proste bol nadšený, ale jak zničil keby tú laťku toho, že čo si kúpiš a že čo je proste pre teba také už bežné, vieš, že si, ja neviem, kúpiš, proste som si kúpil tú 540-ku a ja som z toho hotový, ale jeho kamoš si kúpil Lambo a presne sadol do toho a si povedal, že proste brez efekt. Že ho to je keby nie, že neupokojuje, alebo že ho to neuspokojuje, že tie sociálne médiá, no, ale netreba sa tým ovplyvniť. Zajtra si viac poviem o tom, že kvôli čomu som kúpil toto, ale teraz si to ešte idem užiť. Slečna, nechcete sa povoziť? Čau. Pekné. My sa poznáme? Prečo hovoríte čau? Jak oktávka, ne? Hej, podobné, čierne. Počkaj, a to nebude počuť. Zima mi je. No poď, sadaj. Môžem, hej? Áno. Stále, že počkaj. Koža, ne? Jasné. Čierna koža. Teplo. Sorry. Ja sa cítim jak oné v spaceship. Otvor si dvere. Automatické? Sa budú tak dvíhať? Tak hore sa dvíha. Iba to prilože, keby dvere. Iba... A ono ti to tak... Vidíš? Ono ti to tak pritiahne. Chcem trošku ukázať, že čo som kúpil, prečo som to kúpil, čo plánujem robiť a tak ďalej. V podstate je to BMW 540i X-Drive a má to nejakých 250 kW, to nejakých 340 koní, v základe 250 kW. Je to ročník 2019. Nie je to úplne, že stok, a je to trochu nejakže porobené, by som povedal. Má to jemný difúzor, vzadu sú faceliftové svetla, také akože krydielko trošku menšie, a tento difúzor, ktorý som hovoril, a táto nálepka Performance. Neviem, či to nedám dole, to je akože to tam dal starý majiteľ. Možno to dám dole, nepáči sa mi to až tak, lebo proste, neviem, to je jedno. A vpredu to má len čiernu masku. Nič iné tu nie je spravené. Akože si myslím, že to auto nejak tak v základe vyzerá celkom fajn. Ja som mám v podstate pred týmto, som mal GLCčko 250Dčko, diesel, a chcel som nejaký benzín, kvôli tomu, že milujem auta a možno to tak doteraz nevyzeralo, ale neviem, či si niektorí pamätáte na naše videá s Ondrejom, kedy sme si kúpili E36 dieselovú a točili sme v podstate nejaký taký, že tuning a robili sme tam rôzne blbosti na tom aute, chodili sme s tým driftovať a veľmi ma to bavilo, ale som na to úplne nemal čas, lebo že potreboval som sa nejak venovať práci a tie auta sú drahý koníček a už k tomu chcem dodať, že ma extrémne bavia auta a preto som kúpil aj tento benzíňak, lebo je tam viac možností, čo s tým môžete robiť, má to lepší zvuk, aj keď teraz to ešte nemá dobrý zvuk, lebo proste sú tam stock výfuky, ale chcem s tým spraviť niečo a chcem to aj točiť na YouTube, takže hej, dajte mi vedieť do komentára, či vás to nejak zaujíma a či to mám točiť, nejak proste aj dokumentovať cestu tohto, lebo je to jeden z mojich veľkých koníčkov, len doteraz som to nejak neprezentoval, lebo nemal som nič zaujímavé, čo by som mohol dokumentovať akože v rámci tých aut. No tak s GLCčkom tam veľmi akože veľa vecí nemôže spraviť, ale tu sa to celkom dá. Čo plánujem spraviť je výfuky, chcem tam spraviť custom výfuky. Toto auto má strašný potenciál, to som zabudol povedať, je to 6-válec 3 liter, takže keby to mal straight pipe, tak by to znelo nejak takto, ale straight pipe tam určite nebudeme dávať. Chcem tam robiť nejaké klapky a nejak si to porobiť, aspoň nech to má nejaký fajn zvuk. Lebo si myslím, akože vizuálne vyzerá to super, určite tam chcem dať možno nejaké lipo dopredu a nejaké elektrony potom na leto, lepšie, krajšie, lebo teraz to je v pohode, ale mám ešte aj zimné, čierne, podobné, vlastne také isté ako sú tieto na aute, a mám čierne a ešte nie sú na aute, lebo
som nestihol prezuť. V pondelok idem prepísať to auto, prezuť gumy a... Clouds wake up, yeah. Hned jak stanú, tak mám aim, yeah. Hned jak stanú, balím paper, hned jak stanú, grind jak paper camp. Mladý boj stojí, ďalej paper, Macy's mi stars, mi stable, život dá ráne jak Smable. Dneska nás čaká meeting, taký väčší, jeden z tých väčších. Máme na to 4 hodiny, chceme prebrať dosť veci. Máme 3, 6, 9, 10 vecí cca, ktoré potrebujeme prebrať. A chceme prebrať akože stratégiu na budúci rok, a čo budeme dropovať, pripraviť si všetky veci, content plán a tak ďalej. Chlapci odchádzajú preč do Rakúska na 3 mesiace, takže zase tu budem ťahať ja, ale to je akože ja som zvyknutý, takže hej, ideme sa zavrieť Men's Cave. Clouds wake up, yeah. Hned jak stanú, tak mám aim, yeah. Hned jak stanú, balím paper, hned jak stanú, grind jak paper camp. Mladý boj stojí, ďalej paper, Macy's mi stars, mi stable, život dá ráne jak Smable, proto som asi furt v rejvu, ja inak než oni sa hejbu. 3, 2, 1, štart, klapka. 1. Točíš? Áno, točím. OK, sme na ceste na východ z Bratislavy a prvýkrát som v tomto aute na diaľnici, vlastne nie, ja som bol už na diaľnici. Bol som na diaľnici, keď som ho kúpil, ale až teraz zistujem, aké sú tu vymoženosti všetky. Takže má tu adaptívny tempomat, čo znamená, že drží takú istú pozíciu ako to auto pred vami, takže to je veľká výhoda. Potom to má držanie v pruhoch, to mi až tak nešlo, alebo akože nefungovalo až tak dobre v meste. A na diaľnici som to skúšal raz, teraz by to malo držať. Akože drží to, musíš mať ruky na volante, že sa v podstate vieš napojiť teraz na toto auto, ktoré je pred nami. Dám pruhy, že auto šoferuje samo, pridáva samo, akurát musím mať ruku na volante, ale to je aj na Tesla, takže spotrebujem také, že na dlhšiu trasu mám teraz aktuálne 10 litrov. Teraz to napríklad vyplo tie pruhy, ale neviem. A takže teraz, a to som išiel tak, že 140, sem tam viac. Skúšal som tú spotrebu dať pod 10, ale to sa mi veľmi nepodarilo. 10 na diaľnici a 12, 13 v meste. Zatiaľ. Ale akože šlapem, kde sa len dá, takže asi kvôli tomu má to aj takú spotrebu zatiaľ. My ideme teraz na pop-up do Košic. Dneska pondelok má David, s ktorým sme mali spoluprácu. Posledný pop-up, ktorý sme mali v Košicach, tak sme mali s Davidom a s jeho značkou Unknown 9. A ideme teraz na taký vianočný pop-up. Trošku pokecáme, stretneme sa znova a bude to fajn. Teším sa na ten pop-up. Uvidíme, čo to bude. Taký dobrý záber som vám chcel spraviť. Na zjezde z Martinskej Dejmovky smerom do Klestopovodí. Ďakujem, majte sa. Prosím? Zlaté mi tu čistí okno vpredu. Trošku sa ponáhľam, ale... Chcel som vám tu natočiť taký pekný záber, že pôjdem úplne doprava na tú benzínku a napravo bolo iba AdBlue, takže nevadí. Auto som kúpil 12.12. a chcem dať také info, že koľko mám zatiaľ spotrebu, aká je dlhodobá. Včera sme s kamošom dodávali na diagnostiku a mal akože takú malú diagnostiku na OBDčko a hovoril, že mi vie povypínať nejaké veci, že ja neviem, vypanie pasu a tieto blbosti, autoštart a takéto veci, že mi vie povypínať. A som povedal, že netreba, ale aj tak sme to napísali na diagnostiku a pozreli sme sa na to, že sa tu dá zmeniť nejaké budíky, tak sme to zmenili. Nepačilo sa nám to, tak sme to dali naspäť. Zatiaľ všetko sa mi vynulovalo. Že kilometre, spotreba. Teraz mám aktuálnu spotrebu 16,5 na 100 km.
Čo je celkom dosť. V meste to má zatiaľ takých 12, 13, 14. Zatiaľ som tankoval 3-krát, čo je celkom dosť. Od 12. Dneska je 27 asi. 27, 12. Za tie 2 týždne som natankoval 3-krát. Plnka stojí nejakých 110. Ako oproti oktávke, to je 3-krát viac ako oktávka, ale asi. Vedel som, že tu bude veľa žrať. To je 3 liter benzín, tak asi to nebude, že zadarmo úplne. Tú radosť, ktorú mi to dáva, keď na to dupnem, tak to je, môže byť spotreba, jaká chce. Som chcel povedať, že musím ísť čo najrýchlejšie, aby ma nikto nevidel v tomto, lebo neviem, či vidno, že čo mám na hlave, ale mám prilbu na sebe s mobilom. A no, krásne. To, čo mám na hlave, úplne nechcem, aby s tým ľudia videli, ale akože je mi to jedno. Každopádne dneska máme krásny slnečný deň. Vonku je 5 stupňov a idem na jedno parkovisko vám ukázať trošku auto aj znútra. Trošku si ešte niečo o ňom povieme a asi ukončíme aj toto videjko. A dáme si trošku taste drive. Auto ide veľmi dobre. Mám ho teraz v podstate 2 týždne, 2,5 týždňa. A ešte stále ma neprestalo baviť. Kvôli tomu asi výkonu, hlavne. Nie, jediné, čo mu tomu chýba teraz, je dobrý zvuk. Takže budú sa určite robiť výfuky v najbližšej dobe. Neviem ešte, že kedy úplne. I najbližší mesiac asi, no. Ale musím kúpiť tlmiče s homologáciou a potom vlastne s Ondrejom. Ondrej sa tomu teraz venuje celkom dosť a budeme robiť celý výfuk. Takže na to si natočíme video a na to sa celkom teším. Ale ide to veľmi dobre. Topka. Nie som vôbec zvyknutý, jak to riadi celá tá prevodovka. A jak to radí tá prevodovka kvôli tomu, že ja som bol teraz zvyknutý na dieselové motory, kde v podstate tam prevodovka radila, neviem, že do 3,5 a hneď ti to dalo vyššiu rýchlosť. Tu to proste ťahá do 5-6, je to úplne niečo iné. Ale tieto motory sú dobré motory, takže verím, že robia to, čo majú. Neviem, či to nebude hore veľa ľudí strašne. Chcem ísť úplne hore na IKEA. Nepodarilo sa mi ísť úplne na najvyššie parkovisko IKEA, lebo hore na IKEA máte takéže vonkajšie parkovisko a je to celkom vysoko, ale bolo to tam zamknuté. Ale aj chcel som niekde zastať a trochu vám ukázať možno aj interiér tohto auta. Prezul som v podstate zimné kolesa. Tieto kolesa sú úplne rovnaké ako letné, sú celé čierne, čo asi vyzerá celkom dobre. Ale letné chcem zmeniť na nejaké krajšie, nejakým menším etečkom, to znamená, že budú viac trčať. Aj keď ja som sa čudoval celkom, že tieto zimné nie sú úplne že zaliaté v aute. Na letné chcem tam dať buď tam dám nejaké z M5 alebo nejaké repliky, niečo proste vymyslím. To plánujem urobiť na leto a predtým chcem určite ešte celý ten výfuk poriešiť a dať dokopy, lebo
nemôže to takto znieť, jak to teraz znie, lebo akože je to v pohode, ale počuješ viac motor ako zvuk z výfuku. Interiér vyzerá nejak takto. Nemá to ešte úplne ten najnovší po faceliftový kokpit, ale vyzerá to celkom fajn. Interiér sa mi tu veľmi páči. Najkrajšie sú tieto svetielka úplne v noci. To vyzerá celkom divoké. Asi to ide po celom interiéri až dozadu. Interiér je krásny. Táto siva farba by mohla byť inak. Kamoš má hnedé drevo a vyzerá to lepšie trochu, ale akože je to fajn. Volant M-kový v pohode. Auto je celé v koži, že vzadu aj vpredu a tie sedačky sú tiež super. Sona sa celkom nech sťažuje, lebo je to nízko. Nie je to pre ňu najjednoduchšie aktuálne, ale takže takto vyzerá interiér. Auto mám zatiaľ nejaké 2 týždne a som veľmi spokojný. Je to proste aj živé, je to aj pohodlné. Presne tak na poli rodinné auto, na poli športové auto. To, čo som chcel. A som extrémne rád za to, že som urobil túto kupu. Možno veľa ľudí si povie, že auto je najhoršia investícia. Čím súhlasím aj nesúhlasím. Nesúhlasím z toho dôvodu, že keď ti auto robí fakt, že radosť, tak to môže byť najlepšia investícia. Ja som ho v podstate kúpil niekedy v polke a hneď na začiatku decembra a v decembri som zarobil polku z toho auta. Takže bola to motiváčka na to, aby som proste začal makať viac. Ale hlavne je to také prvé vysnívané auto, ktoré som si povedal, že to musím očiarknúť. Stále som chcel benzínové auto, ktoré bude aj dobre ísť, aj dobre znieť. A toto zatiaľ len dobre ide, ale za chvíľu to zmeníme, ale hej, žere to úplný nezmysel. Som teraz sa rozprával s kamošom, ktorý má Teslu. On vravel, že za nejaké 3 roky ty prerobíš asi nejakých 15 000 eur, čož na naftu, teda na benzín. S mojou spotrebou podľa mňa možno aj viac. Z finančnej stránky sa to môže zdať, že to nie je úplne rozumné, ale to, aký pocit mám, keď sadnem do toho auta a proste naštartujem ho. Zatiaľ ešte tam nie je úplne, že cold start, ale aj ten motor počuť, B58, 6 valec, že je to proste krásny pocit. Do niektorých vecí sa proste oplatí investovať. Či to bola, že rozumná investícia, vám poviem o rok, 2. Uvidíme, jak dlho budem mať. Včera som nejak reflektoval rok a pozrel som sa úplne že spätne na rok 2025. Ja som na začiatku roka 2025 bol v pozícii, kedy som točil videá a mal som agentúru. Asi niekedy v marci som v podstate úplne že zavrel a začal som novú vec. Moja služba prinášala akože väčšiu hodnotu svojim klientom a v podstate začal som robiť to, čo robím teraz. A úplne za pár mesiacov sa dosť veľa vecí zmenilo. No a včera som si uvedomil, že v podstate, že v akej dobe žijeme, že ty v podstate môžeš točiť na YouTube, a točiť na Instagram, a dokumentovať to, čo robíš a ukazovať to ľuďom a v podstate ty vieš, že zarábať zo sociálnych sietí, čož neviem, či si uvedomujete, ale je akože extrémny gold rush v tejto dobe. A je to super príležitosť, lebo v podstate tebe stačí mať nejaké hobby, nejaký skill, niečo, v čom si dobrý, proste buď nejak ponúkať tú hodnotu nejakým svojim klientom, alebo iba točiť to, čo robíš. Takže keď chceš byť influencer, alebo chceš prinášať nejakú hodnotu, to už je jedno. Proste dokumentuješ to, vybuduješ si to publikum, vieš to reálne monetizovať. A je to strašne zaujímavé, lebo ty v podstate môžeš točiť 4-5 rokov a nič sa nemusí zmeniť a potom za pár mesiacov sa to všetko zmení a začneš toho potom zarábať a v podstate si môžeš začať zarábať tým svojim koníčkom. Takže chcem pozbudiť každého, kto nejak nad tým rozmýšľa, že či začne teraz natáčať a 2026 alebo že či je teraz tá správna chvíľa, alebo že či už nie je neskoro. Vôbec nie je neskoro, podľa mňa ešte sme stále skoro v tomto nejakom trende a budovať si svoju značku. Proste nič tým nestratíš, keď začneš natáčať na sociálne siete. Díky, že ste pozerali toto video a dúfam, že sa vám to páčilo. Chcem viac robiť content s týmto autom. Keď budeme robiť výfuky, tak určite to natočím. Chcem to ďalej dokumentovať. Hej, díky, že sledujete. Ak sa vám páčilo toto video, tak dajte like, dajte odber, napíšte nejaký pekný komentár. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Peace. Že ti patrí, keď by asi bylo domu. Vracím sa taky, mám oboj steky na spolu, steky na účte,